Ahojte ľudkovia. Tak, dneska vám ukážem prvých 10 úloh z testu, ktorý sa dnes písal teda 12.3.2026. Prvá úloha. Máme štvorec strany dĺžky 1 decimetrov. Dovnútra štvorca narysujeme obdĺžnik s rozmermi 5 a 7 cm. Máme vypočítať, aká je pravdepodobnosť, že vyberieme bod zo štvorca a zároveň aj z obdĺžnika. No tak ja to takto si priblížim. Máme štvorec. Máme ten štvorec so stranou 1 decimeter, čiže 10 cm, 10 cm. Obdĺžnik má vo vnútri rozmery 5 až 7 cm, že trafím tento bod. Čiže pravdepodobnosť bude, do menovateľa pôjde 10 x 10 je 100 a v čítateli bude 5 x 7 35. Že priaznivé sú tieto body, nepriaznivé, alebo teda nie, že nepriaznivé, všetky sú tieto tu, úplne všetky. Čiže výsledok je 0,35. Na 2/10. Dvojka. Máme vypočítať súčet všetkých kladných členov aritmetickej postupnosti, ktorej prvé 3 členy sú 126, 119, 112. Že prvá vec, aritmetické členy sa líšia diferenciou. V našom prípade to je 7. Čiže potrebujem prvý, posledný člen a zistiť súčet všetkých kladných, čiže až po 0. Dá sa to vzorčekom, alebo dá sa to natvrdo zistiť hrubou silou. Dám 112 minus 7, 105, minus 7, 98, minus 7, 91, minus 7, 84. Máte kalkulačky, tak rýchlo to nahádžeš, nemôžeš sa pomýliť. 70, 63, 56, 49, 42, 35, 20. Sčítaš jednoducho to. Môžeš urobiť aj to, že sčítaš prvý a posledný, vynásobíš počtom a vydeliš 2. Vlastne podstata bola zistiť posledný člen. Dalo sa to samozrejme aj tak. 126 deleno 7. Vyšlo 18. Čiže 18 sedmičiek sa tam zmestí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Čiže 18 krát 126 plus 7 deleno 2 1100
197. Dá sa hrubou silou narýchlo to vypočítať. Trojka. Máme na obrázku graf fx, máme určiť maximálnu hodnotu iného grafu gx, ak je daný takto. Hej. Čiže maximum toho pôvodného je tu. X-ová je 6, Y-ová je 5. Hej. Čiže ja vlastne ten graf mám x plus 1 v argumente, čiže ho posuniem dozadu, čiže týmto smerom ho budem posúvať o jeden dielik, vynásobím dvojkou, hej, čiže bude mať hodnotu tento graf, alebo teda bod nového pôjde smerom nahor, čiže bude mať hodnotu 10 a ešte odpočítam dvojku, hej, čiže minus 2 to je 8. Jednoducho treba vedieť, čo znamená v argumente, keď pričítavam, očítavam, a čo znamená, keď násobím funkciou a očítavam od funkcie číslo. Jedno je v smerovosi x, argument, a ostatné sú posuny transformácie v smerovosi y. Hej, výsledok je 8. Ďalší príklad. Štvorka. Sú dané dve priamky, jedna, druhá. Vypočítajte v stupňoch veľkosť uhla týchto priamok. Základná vec je, že ja môžem vypočítať uhol vektorov, ktoré sa nachádzajú na tých priamkách. Mám jednu priamku, hej, povedzme, že mám takúto priamku a mám vektor nejaký. Hej. Čiže mne stačí zistiť uhol týchto dvoch vektorov. Alebo môžem urobiť aj to, že ja si zistím normálové vektory. Tu je jeden, hej, tu bude druhý a zistím uhol medzi nimi. Hej. Ten modrý môžem posunúť tu a zistím tento uhol. A prečo normálové? To sú vlastne kolmé, lebo keď mám takto vyjadrené priamky, tak ja vlastne viem hneď normálové vektory. Hej. Ja to označím zelenou. Čiže prvý bude mať, povedzme, že bude U vektor, bude mať zložky aké normálový. Hej, 1 a minus 4. Druhý V, hej, normálový bude 1 minus 1. Ako zistím uhol dvoch vektorov? Vzadu je vzorček alebo skalárny súčin dvoch vektorov. Hej, čo to je? Je to číslo a môžem to zistiť ako veľkosť prvého vektora krát veľkosť druhého vektora krát kosinus uhla, ktorý je medzi nimi, ktorí zvierajú. Hej? Vždy menší uhol dávam. Hej. No, čiže kosinus uhla bude ich skalárny súčin. Ako zistím ich skalárny súčin? No, vynásobím zložky medzi sebou. X-ovú s x-ovou, y-ová s y-ovou. A deleno veľkosť prvého krát veľkosť druhého. No tak idem na to. 1 a minus 4, čiže to je 1 krát 1 je 1 plus minus 4 krát minus 1 je 4 lomeno veľkosť prvého, čiže to je 1 na druhu plus minus 4 na druhu je 16, z toho odmocnina, čiže to je odmocnina zo 17 a tu je veľkosť odmocnina, 1 na druhu je 1 plus minus 1 na druhu je 1, čiže to je odmocnina z 2. Hej. Čiže odmocnina zo 17 krát odmocnina z 2, čiže odmocnina z 34. Do kalkulačky hodíš 5 deleno odmocnina z 34. Vyjde ti 0,857
čiže správne je 0,86. Hej, pozor, vlastne toto číslo som písal zbytočne, lebo nerobíme medzivýsledky, dáme shift kosinus na minus prvú tento zlomok a vyjde nám presne, tak ako sa to má robiť, 30,963, trojka ide dole, čiže 96 stupňov. Hej, čiže 30,96 dáš do odpoveďového hárku. Toto vlastne nerobíš medzi výsledky. Hej, môžem dať si kosinus na minus prvú 0,86, že akú chybu by som urobil. Hej, no zrovna by to vyšlo. Zrovna by to nevyšlo. Vyšlo by mi 30,68, čiže 0 bodov by som mal. Hej, nerobiť medzi výsledky. Ďalší príklad. Máme štatistický súbor 5, čísel 5, 7, 6, 7, 8, 7, 6, x. Hej, nie sú to cifry, sú to čísla. Čiže môže byť aj 10, 11, 12, hocičo. Máme vypočítať, určiť x tak, aby aritmetický priemer čísel súboru A bol o 3 väčší ako modus tohto súboru čísel. Čiže modus je najčastejšie vyskytujúca sa hodnota. Aký môže byť modus? Modus môže byť 7, keď tam dosadím sedmičku, keď tam dosadím 6, to mi vyjde 6 plus 7, 13, deleno 2, 6,5. Keď tam dosadím hociaké iné číslo, bude 7. Čiže modus buď bude 7, keď tam dosadím sedmičku, hociaké iné číslo, alebo 6,5, keď tam dosadím 6. Hej. No, čiže urobím si to, že spočítam čísla, hej, čiže to mám 5 plus 7 plus 6 plus 7 plus 8 plus 7 plus 6, to je 46. Čiže aritmetický priemer, čiže bude 46 plus nejaké číslo x deleno počet 5 plus 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čiže máme aritmetický priemer a máme určiť x tak, aby aritmetický priemer čísel súboru A bol o 3 väčší ako modus. Čiže modus môže byť 7 a má byť o 3 väčší aritmetický priemer, čiže pričítam vám 3 plus 7. Mohol by byť 6,5, hej? To je druhá možnosť. Vyskúšam 7. Čo keď? No, riešim rovnicu 3 plus 7 je 10, 8 krát 10 je 80, čiže 46 plus x sa rovná 80, x je 80 minus 46, 34. Vychádza to? No skúsim, 46 plus 34 je 80, deleno 8 je 10, čiže priemer by bol 10. Ak by som za x dosadil 10 a modus, no bol by 7. Hej, najčastejšie vyskytovaná hodnota by bola 7. Čiže správna odpoveď je číslo 34. 6. Máme rovnoramennú hojdačku na obrázku. Je dlhá 2,7 metra. Hej, 2,7 metra. Podložka, na ktorej je hojdačka položená, je znázornená prerušovanou čiarou. Vypočítajte v metroch vzdialenosť sedadla A od sedadla B. Čiže to V nejaké, ja si to dám, že to je Y. Ak vzdialenosť najvyššej polohy sedadla A
od podložky je o tretinu kratšia ako vzdialenosť najvyššej polohy sedadla B od tej istej podložky. Čiže postup. Výšku sedadla B označím, že to je nejaké X. A viem, že sedadlo A je od podložky o 1/3 bližšie ako vzdialenosť X. Čiže vlastne Ačko, tento bod od tohto, bude 2/3 X. To treba pochopiť. Hej? Jednoducho. Ako to vypočítať cez podobnosť? Hej, tu mám jeden trojuholník. Čiže mám X ku 2,7. Čiže odvesná ku prepone musí byť to isté ako... to som nechcel. Táto odvesná ku tejto prepone. Tie trojuholníky, modrý a tento zelený, sú rovnaké. Prečo? Lebo majú rovnaký uhol. Majú všetky, teda nie sú rovnaké, sú podobné, lebo majú rovnaké uhly. Hej? Že x ku 27 musí byť to isté ako 2/3 x ku... Tá zelená prepona, táto tu, bude vlastne čo? No 2,7 minus y. Tu je ten y, hej, to včko povodné. No ako riešiť takúto nerovnicu? Q znamená vlastne zlomkovú čiaru. X môžem vykrátiť jednoducho. A budem mať 1 ku 27, čiže deleno 27, lomeno 27, je to isté ako 2/3. A keď mám deliť číslom, to znamená nasobiť zlomkom 1 lomeno celá tá zátvorka, čiže do menovateľa pôjde zátvorka 2,7 minus y. No, čo s čím sa dá, alebo ako to čo najjednoduchšie urobiť. Už mi nevychádza priestor. Hej, x-ku. Hej, tu mám chybu 2,7. Môžem do kríža vynásobiť, alebo nechať len tak, že 3 krát 2,7 minus y sa rovná 2 krát 2,7. Hej, 3 krát 2,7 minus 3y sa rovná 2 krát 2,7. Hej, toto prehodím na druhú stranu a ostane mi jedno číslo 2,7, hej, akoby ani nemusím násobiť. A 3y dám na druhú stranu, vydelím trojkou, vyjde mi 0,9. Hej, to je správna odpoveď. 0,9 metra, hej, není tam centimetre nič. Sedmička. Rozdiel dvoch celých záporných čísel je 10. Súčet ich druhých mocnín je 6, 9, 8. Vypočítajte dve celé záporné čísla a zapíšte väčšie z nich. Čiže to, čo je bližšie ku nule. Skúsim to nejak normálne schopne urobiť. Alebo robím do toho. Hej, dám si ešte... Čiže mám dve čísla. Ich
rozdiel je 10. Hej. Rozdiel je vždy kladný, čiže keď ich odčítam, tak vyjde mi 10. A druhé mocniny, teda súčet ich druhých mocnín je 6, 9, 8. Musím riešiť takúto sústavu. Čo urobím je, že umocním obidve strany prvej rovnice. Odstránim tak absolútnu hodnotu. Hej? Čiže budem mať x minus y, to celé na druhu sa rovná 100. Môžem to urobiť. A potom si napíšem, čo to vlastne je. X na druhu, napíšem plus tretí člen, y na druhu, minus stredný člen 2xy sa rovná 100. Toto tu je vlastne 698, čiže získavam minus 2xy sa rovná minus 598, x krát y sa musí rovnať 299. Tak. Áno. Hľadám dve záporné čísla, ktoré v súčine mi dajú 299, čiže hľadám vlastne deliteľe čísla 299. Hej. Zrejme bude mať iba, zrejme to budú prvočísla. Hej. Čiže delím, dvojkou sa nedá, trojkou sa nedá, keď si neveríš, vyskúšaj, štvorkou sa nedá, päťkou nič, šestkou sa nedá, sedmičkou nedá sa, osmičkou tiež nedá sa, deviatkou nedá sa, desiatkou nedá sa, jedenáctkou nedá sa, dvanáctkou nebude sa dať, skúsime 13, dá sa, Pán Boh pri nás. Hej, čiže bude mať 23 a 13. Záporné, čiže minus 13 krát minus 23, ktoré z nich je väčšie je minus 13, nie minus 23. Hej? Výsledok minus 13. Ďalej, osmička. Na obrázku je trojuholník ABC. AB je 11, uhol ABC je 107, CAP uhol, čiže je 52. Vypočítajte výšku trojuholníka na stranu AB. Hej. Čiže chcem vypočítať vlastne túto výšku. Hej. Čo vlastne získam? Ja získam ďalší trojuholník AB, celý tento veľký zelený. No, takže, čo môžem urobiť? Označím si výšku písmenkom V a túto dĺžku od B po koniec X, tu bude pravý uhol. Čo potrebujem je výška. No čo mi môže pomôcť? Skúsim nájsť tento uhol. 180 minus 107, 73 stupňov. Hej, čiže na čo to je dobré? Môžem vlastne využiť tento uhol sinus, jasné. Čiže mám sinus 52 stupňov. Sinus 52 stupňov je rovný čomu? Je rovný protiľahla, nebude to sinus, ale bude to tangens.
hej, 52 stupňov, bude výška deleno 11 plus x. A čo využijem? 73, tangens 73 je výška deleno x. Mám dve rovnice od dvoch neznámych, dám do rovnosti večko z prvej a z druhej rovnice, čiže mám 11 plus x krát tangens 52 stupňov sa rovná x krát tangens 73. Vyjadrím si x, čiže to bude mať 11 krát tangens 52 sa rovná x krát tangens 73 minus tangens 52. Hej, čiže x bude 11 krát tangens 52 lomeno tangens 73 minus tangens 52. A potrebujem výšku, že výška bude čo najjednoduchšie toto krát ešte tangens 73, hej, z tohto. Celé to hodíš do kalkulačky. Že ideme 11 krát tangens 52, to je 14 celých niečo, dávaš deleno do zatvorky tangens 73 minus tangens 52. Vyjde ti 7,07181, hej, krát tangens 73. Vyjde ti 23,1308, čiže výsledok je 23,13. Hej, nie sú tu jednotky, že toto je výsledok. 9. Máme kvader, taký ako v Minecrafte, hej, že na seba poukladám 5 kociek. Máme určiť v stupňoch veľkosť uhla telesovej uhlopriečky, čiže ja vlastne potrebujem určiť úhol medzi telesovou uhlopriečkou a dolnej podstavy. No tak teda to bude vlastne uhol medzi telesovou uhlopriečkou a priemetom tej telesovej uhlopriečky na dolnú podstavu. Čo je priemetom? No priemetom je uhlopriečka štvorca ABCD. Hej. Čiže ja vlastne budem mať takýto trojuholník. Hej, tu je. A potrebujem zistiť tento úhol. Áno, využijem to, že viem, že uhlopriečka vo štvorci je odmocnina z 2 krát A, nejaká strana. To staroveky už Gréci vedeli, čo to odmocnina z 2, to dobre je vedieť. Uhlopriečku, tú telesovú neviem, ale viem, že tá druhá odvesná, čiže v tom trojuholníku to je vlastne táto dlhá výška, hej. A to je vlastne 5A. Hej, čiže toto bude 5A. Potrebujem alfu, ja nemusím počítať telesovú uhlopriečku, nič, zistím uhol alfa ako. Tangens alfa je rovný protiľahlá ku priľahlej, že 5A lomeno odmocnina z 2 krát A. Ačka sa mi vykrátia,
že dám do kalkulačky shift tangens, čiže budem mať tangens na minus prvú, 5 deleno odmocnina z 2. Výsledok je 74,26 a tak ďalej, čiže do odpoveďového hárku 74,21. Hej? V stupňoch na 2/10 miesta. Žiadne minúty, nič také sa nedáva. 10. Sú dané funkcie. Jedna je f, 3 na x plus 1, druhá je g, x na druhú minus 5x. Máme určiť funkčnú hodnotu zloženej funkcie. V bode g zložená funkcia je funkcia g v zatvorke f v zatvorke x, čiže ja urobím to, že do funkcie g za x dosadím tento tu celý výraz. Hej. Čiže čo urobím? Píšem, hej, y sa rovná, nenapíšem x na druhú, ale napíšem 3x plus 1, to celé na druhú. Minus 5 krát zase 3x plus 3 na x plus 1 a určím funkčnú hodnotu v bode 0, za x dosadím 0, čiže budem mať 3 na 0 plus 1, čiže to je 1, to celé na druhú, minus 5 krát 3, 0 plus 1, čiže 3 na prvú. A to je 3 na druhú je 9, minus 5 krát 3 je 15, čiže minus 6. Zapíšeš minus 6. Koniec prvej časti.